Prečo láska stroskotáva? Určite veľa z vás pozná sériu CD, ktoré vydal duchovný otec Pavol Hudák. Venujú sa problematike rodiny, problematike otcovstva, materstva, čistoty. A veľa z vás určite počulo o jeho prednáškach, ktoré prednáša po celom Slovensku. Ja mám tu možnosť dnes ho privítať v našej relácii Vlastná cesta. Otec Pavol, vitaj. Ďakujem pekne. My sa s otcom Pavlom poznáme už veľa rokov, takže budem týkať otcovi Pavlovi, len aby ste neboli pohoršení, že prečo. Otec Pavol, ja viem o tebe, že ty si bol vysvetený za kňaza, až keď si dosiahol 31 rokov. To znamená, že určite sa dialo niečo zaujímavé predtým, kým si sa rozhodol stať kňazom. Teraz ťa veľa ľudí pozná len ako kňaza, ktorý sa venuje veľmi húževnato mladým ľuďom na Slovensku. Ale mňa by zaujímalo, kde sa začalo rodiť to povolanie a či si bol taký typický príklad kňaza, ktorý ministroval, keď bol mladý a tak ďalej. Tak ministrovať som ministroval, ale u nás malí chlapci končili to ministrovanie pri oltári. Takže som bol nejaký 7-8, keď som skončil s ministrovaním. Pretože u nás bol taký zvyk. Ale moje povolanie sa rodilo možno nie tak bežne, že sa rodilo pri oltári. Rodilo sa úplne inde. Ja som v podstate netúžil byť kňazom. Netúžil som nikdy byť kňazom. Mojou túžbou bolo byť takým obyčajným človekom, mať rodinu, manželku, deti. Takú som mal predstavu o svojej budúcnosti. Ale po tom, čo som absolvoval dvoročnú vojnu na Morave a v Čechách, som sa vrátil domov a pracoval som 5 rokov na týždňovkách, na montážach. Ten život ma akosi vzdialil od Boha. Prečo? Bolo to tými ľuďmi, s ktorými si robil? Mal som v podstate, áno, aj takých priateľov, ktorí do kostola nechodili. A ja som postupne necítil potrebu žiť s Bohom. Ja som sa modlil už len sem tam. A počas tých 2 rokov, keď som bol vlastne na vojne, tak som za celý rok iba raz bol v kostole, tam, kde som sa nachádzal v meste. A to preto, že ma pozval kamarát ateista pozrieť kultúrne pamiatky. Takže v podstate moja tradičná viera išla dolu vodou, pretože tam som nenašiel tú potrebu ísť do chrámu. Keď som bol doma, tak som chodieval do kostola, pretože u nás všetci chodí do kostola a ako dobrý človek tak chodím. Ano. Ale potom časom vlastne to všetko, ten čas vyskúšal moju vieru. A keď som prišiel z vojny domov, začal som si klásť otázky, že vlastne prečo chodím do kostola a prečo sa sem tam modlím. A som vlastne tak došiel až ku kríze viery, ku veľkej kríze viery. Bolo to, keď som mal asi 23 rokov. Pamätám si, ako som pracoval na týždňovke v Poprade. Vtedy sme vlastne tam zažili také obdobie výstavby železničnej stanice. A ja som nevedel, prečo mám žiť. Kladol som si otázky. Moji priatelia žili tak všelijako a tak som zašiel za jedným človekom. Myslím, že to bol kňaz. Myslím si, nepamätám si už presne, tú chvíľu si neviem spomenúť. Pamätám si iba na náš rozhovor. Pamätám si, že som mu povedal, že pochádzam z kresťanskej rodiny, ale v podstate som neveriaci. Ja Boha už dávno neverím. Sem tam chodím do kostola, aj sa akože pomodlím, ale nechápem, že prečo. A vlastne on mi ukázal cestu k Bohu na novo, ale naozaj k takej živej viere. Keď mi povedal, že ja nepotrebujem vedieť, že mám v ruke nejaký predmet. Ja ho mám, to znamená, že mám istotu. A veriť znamená dúfať. Že to je také dúfanie, ano, viera. Že 100% viera v podstate to je bola už istota. A veriť to je práve to, že žijem v tej nádeji, že niečo existuje. A tak vlastne mi ukázal, že viera dospelého človeka je skúšaná pochybnosťami. Preto sa modlíme, verím, Pane, pomôž mne nevere. Tak čo, veríš či neveríš? Verím, ale pomôž mojej nevere.
A on mi vlastne ukázal tak, naozaj taký zdravý vzťah s Bohom a možno mi práve poukázal na to, že už moja viera na čase sa narodila do viery dospelého človeka. A on mi ukázal úplne nový obzor. Neviem, kto to bol, aby som mu poďakoval za to, že jeden krátky rozhovor, to si určite on nepamätá, a mal takých určite veľa, zmenil môj život. Čo sa potom dialo? Prestal si pracovať alebo začal si navštevovať kostol, začal si sa viac modliť? Začal som čítať písmo sväté. Stále som ho nosil vo vrecku, doteraz si pamätám každý deň. Stále som mal pri sebe písmo sväté. Čítal som ho kedykoľvek, keď som cestoval, chvíľku som mal čas. Žil som eucharisticky s Bohom. Krásne, bolo to úplne iné. Našiel som si spoločenstvo v Košiciach, Františkanov. U nás vo farnosti som začal chodiť do spoločenstva, do spevokolu a snažil som sa byť aktívny a pomáhať všetkom, čo sa dalo. A čo ešte, stále som neuvažoval nad kňazstvom. Stále som vedel, že môj život potrebuje každý deň byť ten nový život a potvrdený na novo. A ja som mal stále skúšky. Že či to naozaj je to pravda, že Boh je taký a že bolo veľa pokušení. A asi rok po mojom obrátení som šiel k moru sa kúpať. Prvýkrát v živote, to bola totalita. Rok nás preverovali, kým som dostal víza. A išiel som s bratom, s jeho rodinkou a s príbuznými 2 autami. A ja som mal víziu, že prvýkrát v živote uvidím more. Mal som 24 rokov. Veľmi som sa tešil. A podali mi tesne predtým, že zastavíme na jednu noc v Medjugorji. Ja som nevedel, čo je to Medjugorje, som nikdy o tom nepočul. Podali mi, že tam sa zjavuje Panna Mária. Bolo to v roku 88. Hej? Takže pár rokov po tom, čo začali tie zjavenia tam, tak som si povedal, tú jednu noc vydržím. Večer sme prišli, už sa stmievalo, postavili sme stan na školskom dvore, doteraz si pamätám, ako to bolo. Neboli tam žiadne budovy. Bola to vinica. Vo vinici kostol postavený a škola vedľa. Čiže bolo také jednoduché prostredie. A tam som večer už išiel do kostola a omša už nebola, bola tma. Som sadol tam na dlážbu, vpredu na ľavej strane. Presne pamätám to miesto. A tam sadol na dlážbu, tak ako ľudia tam sedeli. A som sa modlil. A zrazu som pocítil, že ma Boh volá do kňazstva. To bola pre mňa pecka, ja som nechápal, čo sa deje. Dostal som 2 informácie v modlitbe. Hovorím informácie od Panny Márie, že už starého otca nestretneme, že už zomrie. On bol chorý, keď som odchádzal, sme sa lúčili. Pýtal sa, kedy sa vrátiš? O týždeň. Hovorí, to je neskoro. A opäť sa mával veľmi rád, ja som bol jeho taký miláčik, pretože on pracoval na železnici a tiež. Mali sme niečo spoločné. A naozaj na druhý deň som volal domov, že čo sa deje a že starý otec nerozpráva, že leží. A ja som ho naozaj nestihol. 12 hodín predtým zomrel. A to druhé, to povolanie do kňazstva, ja som nechápal, že čo to je, však to nie je možné, aby ja som byť kňazom. Ako si to pociťoval? Ako túžbu to zrazu? Prišla túžba a nedala mi pokoj tá túžba. Stále som na to myslel, že stále sa to vracalo vlastne. To v chvíľke ticha, v modlitbe, stále tá túžba na novo ožívala vo mne. Ja som prežil ten týždeň pri mori, na to som už nejak zabudol cez ten týždeň, ale vrátil som sa domov a tú túžba ožívala ďalej. A myslím, že ďalšia vec, čo stala taká zázračná, ja hovorím, že zázračná, som si dovliekol knihu A diabol pred ním kapituloval v Janeji. Hej. Ten, ktorý nebol veľmi nadaný a ja som necítil nejak taký študijný typ, že som šiel na vysokú školu a niečo také riešil. A som sa dozvedel, že on to dokázal, že vlastne Boh mu pomohol a stal sa kňazom. Myslím, že to bola taká konštalácia všetkých vecí, takže že to ma to nakoplo. A ďalšia vec, keď som šiel cez hranice domov, prišiel colník a všetko prechádzal. Búchal po sedadle a všetko šmatral dookola, každé miesto. A ja som takú hrubú Bibliu obrázkov som si ťahal domov a tú knížku, zopár ešte veci, všetko som napchal pod predné sedadlo. Moje, predu som sedel, vedľa som napchal, to bolo také tvrdé, absolútne, hej, to už nie, všetko tam bolo. A som si povedal, tak ten colník si ruku zlomí, keď udrie po mojom sedadle. A on išiel dookola, ešte viem, že mi našiel moju zošit, kde som si písal piesne s akordami. Hej, to bolo vtedy, keď zapálený som chodil do spevokolu, tak. A on začal kričať, čie to je? A tak som prišiel, že to je moje. A čo ste to vyvážali von? A tak, veľmi agresívny bol na mňa. A zrazu vyšiel iný colník, prišiel ku mojim dverám, pohľadil sadlo, som skontroloval a odišiel. Ja som nechápal, však to
Ten určite bol všetko, našiel tam a ten prišiel, podal, už som skontroloval a odišiel preč. To len chvíľka, len pozor a odišiel preč. A ten druhý už nešiel kontrolovať, lebo bol skontrolované. A to pre mňa bola pecka. To znova taký pocit, že čo sa deje, hej? Že aj tak sa dá. No a potom už ten čas plynul a stále tá túžba neutichala, stále vo mne bola. Tak som šiel za pánom farárom. Hovorím, mám problém. A že aký máš problém? No, tak cítim, že ma Boh volá, aby som bol kňazom. Čože? Vedel, že žijem všelijako na tých týždňovkách a no, asi sa naši aj vyplakali nieraz, že chodím do krčmy a niekedy tak všelijaké to bolo aj zvesť o mne, že som si dal viac a tak som išiel domov, hej, také všelijaké veci a nepozitívne a on, zopakuj. No cítim, že má byť kňazom. No a čo? Nie, tak to znamená tak. No mám problém, že aký? Sa im veľmi páčia ženy, dievčatá. A on mi hovorí, a ty myslíš, že mne nie? A vtedy som pochopil, že kňaz je zdravý chlap. To je normálny zdravý človek, ktorý pochopil, čo je láska. A on mi v podstate svojím príkladom takej postoja muža, čo riešiš? Hej? Že chceš byť kňazom, tak vlastne to sú veci, ktoré sú veci lásky, ako je obeta, krása toho povolania, sloboda pre službu a tak ďalej. A on mi o tom rozprával. A to veľmi pekne. Ja vám ďakujem mu za to. Doteraz je už fakt vo večnosti, sa modlím za jeho dušu a že by ho Boh odmenil za všetko, čo mi dal ako duchovný otec. Takže tam si to tak navonok vyjadril a potom si sa teda rozhodol, že ideš na príjmačky, ideš študovať? Áno. Tak to bolo ďalšie a to bolo veľmi ťažké vtedy. Pretože najťažšie to bolo podať doma. Že potrebujem sobašný list svojich rodičov. Sobašný rodičov. To si pamätám, ako som prišiel na faru. A ten pán farár, kde som si bol pýtať, lebo to nebolo u nás, má tam práve snúbencov. Mal náuku a ja som zazvonil. A že, čo si praješ? Potrebujem sobašný list. A na čo tie? No, chcem ísť do seminára, chcem byť kňazom. A prečo? A už som rozmýšľal, neviem, tak chcem byť dobrý, ne? Chcem dobré veci robiť, chcem slúžiť Bohu. A tak som si uvedomoval, že no vlastne prečo? Prečo chceš byť kňazom? Tých ľudí mi Boh posielal tak, že mi kladli otázky a som nachádzať odpoveď, lebo fakt dobrá otázka, ne? To je perfektná vec, lebo človek je nutený nájsť odpoveď. A ja ďakujem všetkým tým ľuďom, ktorí som stretol vtedy, keď som sa rozhodoval pre kňazstvo. No a potom ešte doma, keď som prišiel domov, pamätám, to bolo strašne ťažké. Pán farár, ja to nepoviem doma. Rodičia musia vedieť o tom. Tak som im povedal v kuchyni, pamätám večer, som im povedal, aká je vec, že chcem byť kňazom a som odišiel. 5 minút ticho u seba som čakal a oni obaja prišli. To, čo si povedal. No a myslím, že neverili, že nechápali, že si z nich srandu robím. A potom sme už tak nejak sa to nejak utriaslo doma a prijali to, hej, nechápali, to bola asi riadna facka pre nich, pretože nevedeli, netušili, že by som ja mohol tak rozmýšľať. Štúdium bolo ťažké pre teba, zvládol si ho? Myslím, že Boh mi bol veľmi milostivý a že som prešiel všetky skúšky, že som ani raz nevyletel, toľko hovorím, to je zázrak. Niekedy som prešiel fakt s tým Božím riadením, aj s humorom. Aj tak som, niekedy, ja mám zmysel pre humor a mne vždy ma niečo napadlo, také aj humorné pri skúškach, že aj sa zasmiali profesori a tak, že videli, že tam nie je zlé vo mne čosi, hej, ale túžba slúžiť Bohu a ľuďom naplno a tak Boh bol so mnou stále. Aj keď som mal skúšku, ktoré som mal totálne okno a ja sedím a hovorím kamarátovi, počúvaj, povšepkaj mi aspoň bodku, ja neviem nič. A on mi povedal jedno jediné slovo. Sa všetko tvorilo a som rozprával. Čiže cítim, že Boh tak požehnával, aj keď som išiel na skúšku v 6. v kaplnky sa pomodlil, to som rozprával vysokoškolákov, UPC v Košiciach. V kaplnke sa pomodlil, idem pred kabinet, vodne vnú, vyťahnem otázku, čo som práve čítal pred kabinetom. A som vyťahol a som mu zopakoval, čo som pred chvíľkou prečítal pred minútou. Čiže Boh ako keby ti tak potvrdzoval, že chce... že so mnou, že ma sprevádza, že aj keď bolo také obdobie aj ťažkých skúšok, aj tu mi ukázal, že keď vidíš, ty si chcel byť múdry, že to niečo zvládneš. A on mi vždy ukázal, že s mojou pomocou je všetko ľahšie a začni sa viac spoliehať na mňa. U teba je zvláštne aj to, že sa roky veľmi húževnato venuješ mladým.
Cítil si už, keď si bol pred kňazskou vysviackou, že chceš sa venovať mladým ľuďom, že chceš im hovoriť o hodnote čistoty? Nie. Kedy, kde sa to začalo rodiť, tá túžba chodiť po Slovensku, prednášať? Ja som nikdy netušil, že sa budem venovať mladým. Ja som mal takú predstavu, že budem kňazom na nejakej dedinke a že fara bude pod lesom. Ja som strašne rád behal. Na vojne som chodil na súťaže, na vojenský trojboj. Čiže ja som strašne rád behal, som trénoval a posiloval. Čiže môj život bol šport, ten ma držal stále ešte aj na týždňovkách. A tak som si myslel, že ráno vstanem, zabehám si v lese, o 6:00 idem, o 7:00, 8:00, neviem, kedy budem mať omšu a po omši už som nad tým rozmýšľal, čo budem robiť. Tak pre mňa bolo modliť sa, žiť s Bohom a byť otcom tej rodiny vo farnosti. A takže nemal som nejakú tú predstavu o tom, že čo budem ako robiť a vôbec, že sa nebudem venovať mladým. To ma vôbec nenapadlo. Ja som si robil diplomovku na tému, ako byť víťazom v porážke z morálky. Veľmi ma oslovila, čiže skôr tak teologicky a filozoficky som sa nad tým zamýšľal, že ako vlastne byť víťazom v porážke. A tá diplomovka doteraz mi dala obrovskú silu. Ja verím, že ma bude celý život sprevádzať, lebo mnohé veci, čo som tam ja načítal, na tých keď som tú literatúru študoval, som všetko pripravoval, formuloval môj život a stále mi dáva tú silu a aj dáva mi také myšlienky, ktoré dáva mladým. Kedy začali za tebou prichádzať, alebo ťa začali volať, aby si mu išiel prednášať? Keď som ako kňaz začal účinkovať, v podstate som prišiel do života po tých 5 rokoch spišského Siona, kde sme boli izolovaní od nejakého toho sveta. A ja som nevedel, ako mladí žijú v podstate. Za 5 rokov sa zmenila situácia dosť, pretože bolo po revolúcii. Ja som po revolúcii až nastúpil, pretože sociálni tým ma nechceli prijať. Bol som na prijímačke v Bratislave, ale to som dostal skôr na takých, čo ma sledovali potom. A až po revolúcii ma prijali a ja som zistil, že za tých 5 rokov po revolúcii mladí prežívajú ťažké krízy. Mnohí žijú intimne, pretože prišla sexuálna revolúcia, všetko sa prevalilo, všetko možno zrazu dovolené, všade porno sa predávalo a ja som nevedel o tom, čím žijú. A tak som videl, čím sa trápia, čo ich trápia, tak som začal hľadať odpovede. A pýtal som sa ľudí, čo na to povedia. Dospelých ľudí, ako oni žili svoj život, ako oni žili manželstvo, kam došli s tým svojou minulosťou v tom vzťahu v manželstve. A mnoho sa mi veci same nachádzali odpoveď v tom živote, v tých otázkach, ktoré som kladol. A tak vlastne od prvej chvíli, ak som začal ako kňaz fungovať, začal som ľudí počúvať. Začal som žiť s mladými, aj s rodinkami. Venoval som sa vtedy aj spoločenstvom rodín. Ale potom, po 2 rokoch sa to vyčistilo, že len mladým, lebo som už nevládal, nestíhal som venovať sa aj rodinám. Takže vlastne to bolo tak dané priamo životom. Oni za mnou chodili, odpovedal som im. A som myslel, že budem prednášať také 2 roky a po 2 rokoch som sedel na Biblikum. Chcel som veľmi študovať tieto veci, mňa veľmi oslovila Biblia. Po mojom obratení to bolo, som hltal Božie slovo. A predsa sa to nedalo s tým akoby prestať, pretože mladí stále prichádzali, zažili veľké zranenia, sa uzdrahovali z ťažkej minulosti, nachádzali pokoj, radosť a manželstva. Čiže majú pekné rodinky, aj tí, čo prežili ťažké veci. A som cítil, že nemôžem ich nechať v tom. Lebo stále noví a noví ľudia prichádzali. Každý rok prival nových prvákov na strednej školy, potom na vysokej školy som bol v UPCčkách. Stále to bolo také živé. U teba je zvláštne to, že keď za tebou prichádza človek s nejakým problémom, ty veľakrát ako keby vidíš dovnútra. Čo zažívaš, keď prichádza človek, hlavne čo sa týka čistoty, problémy s čistotou, keď majú tí ľudia na spovede? Čo ti tak napadne, keď prichádza človek? Ja mám niekedy pocit, že ty až tak vyhľadáš tých ľudí, ktorí majú tie najväčšie problémy. Takto, cez ten virtuálny dialog prednášam. Čiže keď idem prednášať, ešte neviem, čo budem hovoriť, ešte neviem. Často sa ma pýtajú tesne predtým, o čom budete rozprávať. Možno vôbec som vedel, čo chcem povedať, ale neviem ešte, aká forma bude. A keď začnem rozprávať, vtedy vidím v očiach ľudí. Vidím, čo v nich je a idem tým smerom, kam treba. Čiže to sa dá cez virtuálny dialog. Podľa mimiky tváre a všetkého, čo pôsobí a tiež modlíva k Duchu Svätému. Však on sa o to stará. Takže rozprávam o tom, o mne ste rozprávali, ja neviem, ja ťa nepoznám tvoj život. Ale toto viem, že ti mám povedať. Čo pre teba znamená sviatosť zmierenia, keď mladí ľudia môžu prichádzať k tebe? Ja som po mojom obratení zatúžil 3 veci robiť. Zatúžil som ohlasovať Božie kráľovstvo, že ľudia majú nádej. Túžil som spovedať, aby som ľuďom vrátil život, aby neboli mŕtvi. A tretia vec, veľmi som túžil slaviť najsvätejšiu obetu. Preto pre mňa svätá spoveď to je oslobodenie od všetkého, čo človeka zväzuje. Je to rozlámanie pút a vzkriesenie človeka.
Ja ťa už poznám nejakých tých 10 rokov a pred tými 10 rokmi som ťa vnímala ako kňaza, ktorý má veľkú túžbu rozbehnúť jedno miesto na východe Slovenska. Teraz, keď tu máme pred sebou plagát, píše sa na ňom, že sa ukončil proces blahorečenia Anky Kolesárovej. Aké miesto v tvojom živote má Anka Kolesárová Vysoká nad Uhom? Opäť to je miesto, ktoré zrazu prišlo do môjho života a Boh mi ho poslal do cesty. Ja tak vnímam všetky veci, aj ľudí vnímam, že ich Boh poslal do cesty. Že ja len mám v tej chvíli urobiť niečo, prečo ma Boh poslal pre tých ľudí. Ako by som bol poslaný prorok, ktorý povie, že teraz vieš čo, choď tam a toto urob. Začni od znova. A toto miesto, Anka Kolesárová, ja som o nej počul od arcibiskupa Tkáča na kňazských rokovciach. A ja som potom povedal mladým v katedrále v Dome svätého Alžbety, som mal na starosti mládež vtedy, ešte UPTčko v Košiciach nebolo. Aj to chytilo riadne tých mladých. A poďme tam, poďme sa pozrieť na to miesto. A vlastne tí mladí veľmi túžili tam chodiť. A ja som chodil s nimi. Čiže ja som sa vždy nechal viesť akoby tými túžbami ľudí, čo ich trápi, čo ich bolí. A preto mi nie je bežné, že by ja som nechal človeka, keď sa trápi, len tak, že ja sa snažím mu pomôcť. No, som pri ňom, aby som pomohol dôjsť k tomu miestu radosti a pokoja, k tomu odpusteniu. Veľa ľudí ťa navštevuje, veľa chodíš prednášať po Slovensku. Máš čas aj na seba, na modlitbu, na šport. Ako oddychuješ? Tak mám to ako postné predsavzatie, oddychnúť si, vyspať sa a ísť na internet, aby som odpovedal na maily. Ja sa bojím, že to vypadne celé z obrazovky, všetky tie maily na mňa, čo som neodpovedal. Takže ja sa snažím nájsť čas byť s Bohom. Koľko vlázem, koľko stíham. Pretože tlak je obrovský a som taký, mám slabosť, že neviem veľmi hovoriť nie. Hej? To mi za každým spovedník povie svoje. Hej? A sa snažím nájsť, keď môžem, tak aspoň 2-3 dní také, že idem kde si preč do samoty a byť sám. A teraz ma čaká práve taký čas. Sa tak teším, že ešte pár dní a už som si vyznačil v diári, že potrebujem chvíľku. Tebe sa podarilo vydať niekoľko CD, napísal si knihu. Máš v srdci aj nejakú ešte ďalšiu túžbu na nejaké ďalšie veci, ak sa dá povedať? Čím žiješ? Môžem mať svoje túžby, keby ja som plnil svoje túžby. To vôbec nie. Ja stále sa neviem, častokrát poviem mladým, že toto bude tak a toto bude tak presne. Nie. Poznám niektoré vízie, ktoré mi Boh zjavuje tým, že žijem s tým, čo tam sa deje. Ale čo sa týka mňa, ja mám takú veľkú túžbu písať. Mám veľkú túžbu zadefinovať to, čo vidím, že to dalo pomenovať. Či to Putnické centrum vo Vysokej pomenovať, ako sa to rodilo. Pretože je tomu 14 rokov, keď sa to začalo rodiť. A mnohí mladí prichádzajú aj dobrovoľníci a nevedia, ako sa to rodilo. Aby som to mohol odovzdať, to poznanie, aby to malo budúcnosť. Aby sa nestalo, že odídem a tí ďalší, čo budú brať tú štafetu, a môžu pomôcť tisíckam mladých a rodín, tak aby vedeli, čo dáva život tomu spoločenstvu, aby neprichádzali z zbytočnej krízy, keď sa ľudia nevedia, že prečo to vzniklo. Čiže sa vracať ku koreňom, ku vzniku. A veľmi som chcela ako ďalšiu knihu. Tak ja verím, že sa ti podarí. Na záver otázka, čo by si odporúčil mladým ľuďom, ktorí sa boria s problémami a možno im napadne niekedy aj nejaká túžba po povolaní? Povolanie, duchovné povolanie je veľký Boží dar. Je velikánsky Boží dar a ten, kto nad tým rozmýšľa, nech sa nebojí do toho vstúpiť naplno. Nech sa nebojí dôverať Bohu. Možno nevie, ako bude zajtra. A nemusí to vedieť. Stačí, že to Boh vie. Stačí žiť prítomnosť naplno. Ja by som tak povedal. Povolanie to je to, keď človek žije prítomnosť naplno. Povolanie my žijeme už teraz. Nie, že zajtra budem ľúbiť. To si koľky hovoria a už 20 rokov čakajú, kedy budem ľúbiť. Hej. Teraz musíš milovať. Lebo žiť povolanie znamená milovať aktuálne. Ty v súčasnosti pôsobíš vo Vysokej nad Uhom. Máte takú krásnu web stránku, že Domček. Čo je tvojou úlohou v súčasnosti? Tak teraz mám kolegov, mám 2 kňazov. Otec arcibiskup mi dal pomocníkov a tým dobrovoľníkov, týmakov. My tam vlastne žijeme ako spoločenstvo, sa zasvedcujú tak na rok plus minus nejaké mesiace, aby slúžili mladým. A mojou úlohou je rozprávať o tom, čo by tam mohlo byť v tom centre, ako by to mohlo rásť, na čom to funguje.
a vybudovať tie prostriedky, tie potreby vlastne pre tých mladých, pretože tam chodia tisícky mladých a potrebujú väčšie priestory. Takže to cítim ako niečo veľmi aktuálne. Rozprával som s arcibiskupom o tom, ja to veľmi oslovil a vidím, že to je potrebné. Takže nás čaká taká cesta rozvoja. Aj s tým, že proces blahorečenia, diecézna fáza bola ukončená a zdá sa, že to všetko tak naberá na svojej vážnosti. Ja by som teraz chcela možno dať priestor. Nasleduje veľmi veľa aj starších televíznych divákov, aj chorých. Máš priestor takých možno poprosiť ich o modlitbu za tie veci, ktoré ty vidíš, že sú dôležité na Slovensku? O čo by si ich poprosil, aby sa modlili? Tak ja by som vás chcel poprosiť pri vašich televíznych príjimačoch o trpezlivosť s mladými, aby ste vedeli, že oni nie sú zlí, len majú veľké ťažkosti. Veľmi dnes ťažké žiť, keď im nefunguje rodina. A vaša modlitba vytvára taký základ tých našich aktivít. Pretože modlitba a ešte obeta spojená s utrpením, čo viem, že koľkí starší ľudia, ja stretávam, chodím do rodín, aj doma, prichádzam k rodičom, koľkí potrebujú vlastne milosti a vy svojimi utrpením môžete im vyprosiť, pretože utrpenie je najstaršia modlitba. Otec Pavol, veľká vďaka, že si prijal pozvanie. My ti prejeme veľa požehnania a verím, že aj modlitby našich televíznych divákov ti pomôžu v tej práci, ktorú robíš v rámci čistoty. Ty si taký posol čistoty na Slovensku medzi mladými ľuďmi. A vám prajem, milí televízni diváci, aby ste naozaj sa nechali inšpirovať práve Duchom Svätým v tom, do čoho vás Boh povoláva.